Mhm. Takže vitajte na mojej prezentácii o základoch Old School Lolity. Ja som Perla a nosím Lolitu od roku 2009. Moje prvé outfity boli Old School Lolita a vlastne dodnes nosím Old School inšpirovaný štýl a rada by som vám teda dnes priblížila, čo Old School Lolita je. Predtým, kým prejdeme k tomu, čo je presne old school, tak by som rada venovala chvíľu tomu, čo je vlastne Lolita. Takže Lolita je moda a na nej založená subkultúra, ktorá vznikla v Japonsku a v podstate inšpiruje sa západným historickým oblečením, hlavne oblečením z viktoriánskej éry. A túto inšpiráciu spája s japonským kawaii a ďalšími vplyvmi. Napríklad gotickou módou alebo punkovou a vzniká z toho unikátny štýl, ako vidíme na obrázku. Lolita má určitú typickú siluetu a anatómiu. Anatómia znamená prvky, z ktorých sa skladá outfit, tak si o nich teraz niečo povieme. Začnem tou siluetou. Lolita je typická sukňou dlhou približne po kolena, ale nemusí to tak byť. Vždy existujú aj kratšie a dlhšie sukne, ale toto je najtypickejšie. A túto sukňu drží nadýchanou spodnička, ktorá sa pod ňou nosí. Na obrázku vpravo vidíte dva typy spodničky, aké v Lolite existujú. Je to vľavo ačková silueta a vpravo zvonová. No a čo sa týka anatómie outfitu, tak práve sme si povedali o sukni so spodničkou. Okrem sukne to môže to byť aj sažatová sukňa alebo šaty. A pod spodničkou sa nosia tzv. Bloomersky, to sú také spodné nohavice, keby vám bolo pod tú sukňu vidieť, že ste ako chránená. A taktiež pod šatovú sukňu, ako na obrázku, alebo ku klasickej sukni sa nosí blúzka, typicky s nadýchanými rukávmi. K Lolite sa nosieva aj nejaký výrazný doplnok do vlasov, napríklad veľká mašľa, a nosievajú sa ponožky, podkolienky, prípadne pančuchy, a to veľmi často nielen jednoduché, ale aj vzorované, alebo povedzme s krajkovým lemom. No a samozrejme, každý outfit nesmú mu chýbať topánky. V Lolite sa zvyknú nosiť platformy alebo roztomilé topánky so zaguľatenou špičkou a povedzme ozdobené mašľou. V popkultúre sa Lolita zaužívala ako nejaký výraz pre zvodnú mladú dievčinu na základe filmových spracovaní knihy Lolita od Vladimíra Nabokova. Ale tá Lolita, o ktorej ja dnes hovorím, nemá s touto druhou Lolitou vlastne nič spoločné a nehlásia sa ľudia z našej komunity k tejto knihe. Práve naopak, Lolita vznikla ako súčasť určitej rebélie proti spoločenským očakávaniam kladeným na ženy v Japonsku a súčasťou toho je aj obliekanie sa mimo tzv. Mužský pohľad. To znamená, že Lolity nosia svoje oblečenie pre seba a nejde o to, či je príťažlivé pre mužov alebo nie. No a to dobre ilustruje, neviem, ako na to vidíte, ale toto naľavo je scéna z jedného dokumentu o Lolite, kde sa prednášajúci pýtajú, akože, čo by proste slečna robila, keby jej priateľ povedal, že nemá nosiť také šaty. No a ona presvedčene hovorí, rozišla by som sa s ním. Takže to je asi ten prístup. No a dostávame sa k tomu, čo je teda old school. Old school je určité časové obdobie v histórii Lolita módy
A o histórii Lolity dnes tu bude jedna prednáška, nebudem do toho teda veľmi zachádzať, ale poviem vám aspoň trochu stručne. Lolita ešte teda nie old school, vlastne má korene v 70. rokoch, keď vzniklo hnutie kawaii ako určitý spôsob rebélie. Možno ste niekedy videli tento obrázok naľavo z Maruigi. To bolo také roztomilé písmo, ktorým vtedy písali japonské školáčky. Vlastne namiesto čínskych znakov používali iba jednoduchšiu japonskú abecedu hiraganu a ozdobovali to aj rôznymi kresbičkami a bol to nejaký ich spôsob rebélie. No a v 70. rokoch vznikajú aj prvé roztomilé, historicky inšpirované značky v Japonsku. Napríklad napravo vidíme oblečenie značky Milk, ktoré malo veľký vplyv na to, ako vyzerá dnešná Lolita. V 80. rokoch bol veľmi významný časopis Olive, ktorého čitateľkám sa hovorilo Olive dievčatá a tieto Olive dievčatá nosili roztomilé oblečenie dievčenské a vidíme jedno Olive dievča na obrázku naľavo. Má na sebe oblečenú značku Pink House, ktorá bola tiež veľmi vplyvná v utváraní Lolity. A taktiež Lolitu ovplyvnila aj západná dizajnérka Vivienne Westwood, predovšetkým jej mini-kriny kolekcia z roku 1985. Vidíme outfit z tejto kolekcie napravo. A upozornila by som teda okrem tej siluety podobnej Lolite aj na tie topánky, ktoré má obuté, volajú sa Rocking Horse Shoes a dodnes sú v Lolite veľmi často nosené. O začiatku old school Lolity alebo o celkovom začiatku Lolity môžeme hovoriť o začiatkom 90. rokov a niektorí ešte vyčleňujú, že do konca 90. rokov sa toto obdobie nazýva proto-Lolita, niekto tomu tak hovorí. A v podstate ide o to, že ako vidíme na obrázku napravo, tak to je z časopisu Cutie z roku 1993. Slečna má na sebe Lolitu, ale napríklad nemá ešte spodničku a v tomto protoobdobí vlastne ešte nebola podoba Lolity tak ustálená. Takže napríklad to, že nemá spodničku, bolo vtedy úplne v poriadku, úplne bežné. No a tiež z časopisu Cutie tu máme túto druhú dvojstránku a toto všetko v roku 1993 bolo Lolita oblečenie. A vidíme, že by sme tam našli aj kúsky, čo vyzerajú ako dnešná Lolita, ale povedzme na pravej stránke tá minisukňa modrá by dnes už v Lolite sa neobliekala. No a teda tí, čo oddelujú toto protooddelenie, kladú začiatok old school Lolity ku koncu 90. rokov. Zvyknú sa uvádzať roky 97, 98. A v podstate toto obdobie trvalo až do roku 2010 so započítaním nejakého prechodného obdobia, keď existovala aj old school, aj nová Lolita. A tu by som vám vlastne chcela na tomto príklade naľavo old school a napravo tej novšej Lolity, ktorá ju nahradila, ukázať ten rozdiel. Takže pre old school Lolitu boli typické, povedzme, jednofarebné šaty alebo iba jednoduchý vzor. Na týchto, nie je to tu teraz dobre, ale na týchto šatách je káro. A taktiež bola typická kontrastná čipka. Tu biela na červenom podklade. Taktiež určité doplnky do vlasov. Modelka má na sebe
mali klobúčik, ale časté boli napríklad takéto obdĺžnikové headressy, ktoré mám ja. Typické boli podkolienky lemované čipkou a platformy. No a na tom druhom obrázku už vidíme celkom výraznú zmenu tejto estetiky. Šaty majú na sebe pri leme veľkú výraznú potlač farebnú, taktiež podkolienky sú s farebnou potlačou a topánky sú viac s ozdobami, majú na sebe napríklad tie mašle. Nosili sa vtedy potom už aj iné doplnky na hlavu, úplne najtypickejším namiesto toho obdĺžnikového headdressu bola veľká mašľa. A možno ešte nejaká taká zmena, že v old school období boli typické skôr biele alebo čierne blúzky a podkolienky, zatiaľ čo v tom novšom období prichádza celá farebná škála pre tieto časti outfitu. Chcela by som vám povedať niekoľko pojmov, ktoré rozlišovať. Hovorili sme si o old school ako o určitom časovom období Lolity, ktorom mala Lolita určitú estetiku, ale vlastne ono sa to zvykne používať aj pre nové veci s tou istou estetikou. Niekto toto používanie kritizuje a odporúča hovoriť old school inšpirované, ale pravda je taká, že ono sa to v podstate zaužívalo aj pre tie novšie veci. No a existuje, v západnej komunite sa ujal výraz tradičná Lolita a to je niečo, ako vidíme na obrázku, v podstate nejakým modernejším spôsobom nastajlovaná old school. Napríklad tu vidíme slečnu, že má modernejšie topánky a aj, neviem, či iba drží plíšovú formu, alebo má batôžok, to je maskot tej značky, volá sa Usakumia, ale každopádne aj tento plišák v tejto podobe vznikol až neskôr ako v old school období. No a v japončine by ste skôr hľadali pojem nostalgická Lolita, Kaikororita, najčastejšie, a občas sa používa aj klasická Lolita, Kurashikaru Rorita, a tento pojem má v Lolite v japončine jeden ďalší, častejší význam, o ktorom si povieme trošinku neskôr, ale občas sa s ním stretnete aj, že označuje old school Lolitu, tak keby ste sa s tým stretli, tak budete vedieť. A teraz sa dostávame k otázke podštýlov. Lolita má rôzne podštýly a v old school období boli hlavné 4. Sladká, klasická, gotická a punková Lolita. Môžeme si ich vlastne ukázať všetky na tejto reklame značky Metamorphose. Dve slečny naľavo majú sladkú Lolitu, ktorá je najroztomilejšia zo všetkých. V strede má slečna na sebe temnú gotickou módou inšpirovanú gotickú Lolitu. Napravo od nej má modelka punkovú Lolitu, ktorá bola ovplyvnená punkom a je drsnejšia. A vpravo vzadu vidíme klasickú Lolitu, ktorá je zo všetkých najelegantnejšia. A tu vlastne môžeme vidieť aj príklad toho, že Lolita šaty nemusia byť iba po kolena, ale napríklad toto je trošku dlhšia silueta. Vlastne trochu dlhšie alebo kratšie sukne sú v old school pomerne bežná vec. Na týchto nasledujúcich slajdoch by som vám chcela ukázať obrázky, ktoré sú z Lolita Handbooku na live žurnále. Vznikla táto stránka v roku 2007 a to sú vlastne obrázky z tejto stránky, ako oni vnímali dobré príklady týchto podštýlov. Takže zľava doprava sladká, klasická, gotická a punková Lolita.
A ešte teda existujú rôzne ďalšie podštýly. Ja som vám tu vypichla zase zľava doprava princeznovskú lolitu, country lolitu a námornícku lolitu. A tu vlastne vidíme všetky podštýly, ktoré rozoznával pre Lolitu Lolita Handbook v roku 2007. Upozornila by som napríklad vpravo hore na kimonom inšpirovanú Valolitu. No a ako som spomínala, tak v old school období bola Lolita určitým spôsobom štilisticky špecifická, mala určitú estetiku a rada by som vám o tom dnes viac povedala. Začala by som materiálmi, a to najdôležitejšou časťou outfitu čipkou. Zvykli sa používať rôzne druhy bavlnenej čipky a výnimkou, nezvykli sa používať syntetické materiály, ale výnimkou bola kvalitná rašľová čipka. Príklad tejto čipky vidíme na obrázku. Takúto používali značky ako Metamorphose alebo Marble. No a vidíte tie krížiky dobre? Alebo, hej, tak vlastne mám tu niekoľko druhov čipky. Naľavo sú čipky, ktoré by sa použili v old school lolite, vlastne vľavo benátska, vedľa paličkovaná a na spodu Madeira. Takže všetky tieto druhy viete v old school nájsť. A napravo mám dva druhy, ktoré by sa naopak nepoužili. Dolu vpravo vidíte nekvalitný príklad tej rašľovej čipky. Ako vidíte, tak napríklad vzor vôbec nie je taký pekný a detailný, ako sme videli pred chvíľou. A vpravo hore je krásna vyšívaná čipka, ale táto sa nepoužívala v old school období, začala sa v Lolite používať až neskôr. Alebo teda, aby som bola presná, všetky veci, čo vám to hovorím, nemusia platiť na 100%, ale sú to veci, ako boli najčastejšie, môže sa nájsť pár výnimiek. No, čo sa týka látky, tak zase raz používali sa takmer výlučne bavlnené látky, podľa spôsobu tkania plátno, keper, vlastne keper vidíme na obrázku úplne vľavo, vedľa zamat a dolu gobelín. Gobelín je taká látka, ktorá už spôsobom tkania má nejaký zložitejší vzor, veľmi typicky kvety ako na obrázku. A čo sa nepoužívalo, boli znova syntetické materiály, predovšetkým teda polyester, tým myslím. Vypichla som tu napríklad šifón ako látku, ktorá sa začala používať v Lolite neskôr, ale pre old school je netypická. A taktiež vpravo dole je polyestrový satén. Satén ani v minulosti, ani dnes sa v Lolite nepoužíva. Ďalšou takou typickou vecou, ktorú som už aj spomínala, bolo, že vzory a potlače boli v Lolite jednoduché, napríklad tartán a iné druhy kára, alebo v prípade, keď to sú vzory. A čo sa týka potlačí, tak to boli drobné vzory, napríklad tuto vidíme malé čerešne, alebo povedzme malé kvietky, malé jahodky. Napravo znova vidíme niečo, čo sa začalo používať až neskôr, a to sú veľké farebné potlače na leme sukne. Existuje len pár kúskov s potlačami z old school obdobia a tie potlače vyzerajú trošku inakšie, sú oveľa jednoduchšie. K siluete by som ešte povedala to, že neplatí to na 100% zase, ale veľmi typicky sa nosila menej nadýchaná spodnička, ako sa nosieva dnes.
A prepačte, menej nadýchaná spodnička, ako sa nosieva dnes, a hlavne v tom protoobdobí nebola teda výnimka aj Lolita bez spodničky. Čo sa týka doplnkov, tak by som to tak zhrnula, že v old school období je základom skôr jednoduchosť. Šperky sa nosili buď vintage, vrátane perál, gotické a punkové. Napríklad na obrázku napravo slečny majú ja sebe jednoduchý krížik. Topánky boli tiež jednoduchšie, veľmi často platformy, nebolo na nich tak veľa mašličiek ako dnes. A boli typické topánky v štýle Mary Jane, či už na platforme alebo nízke, to sú topánky s prackou cez nárt. Podkolienky bývali iba lemované čipkou, skôr menej vidíme vzorované, ako na obrázku napravo, alebo sa nosili jednofarebné pančuchy, ako na obrázku naľavo, mohli byť nepriehľadné alebo čipkované. Doplnky na hlavu boli častokrát menej výrazné ako aj dnes, ako sú dnes, tak? Napríklad naľavo má slečna také dve malé mašličky, ale ono sa niekedy nenosili doplnky na hlavu vôbec. A chcela by som v rámci doplnkov vyzdvihnúť znova značku Vivienne Westwood. Nie len tie Rocking Horse topánky, ktoré sme spomínali, ale aj povedzme jej prívesky s logom, alebo veľmi často kabelky sa nosievali k Lolite. Slečna naľavo má kabelku od Vivienne Westwood. Samozrejme, ešte patria k outfitu aj vlasy a make-up. No a v týchto časoch boli v Lolite typickejšie prirodzené vlasy než parochne. Častokrát to bol účes s rovnou ofinou, teda strih s rovnou ofinou, a vlasy sa tupírovali alebo vlnili a často sa nosili dva vrkoče alebo copy. No a keď sa nosili parochne, tak boli také dvačasté štýly. Na obrázku môžeme vidieť lokne a okrem toho sa nosil tzv. Himekát, princeznovský strih, a vľavo dole je, myslím, taký najlepší príklad. V podstate je to účes s viacerými úrovňami. Ofina, vlasy zastrihnuté približne v úrovni brady a potom vrstva dlhých vlasov. No a make-up v Lolite sa nosil pre sweet Lolitu, sladkú Lolitu skôr prirodzený a jednoduchý, ako na obrázku naľavo, ale povedzme pre gotickú Lolitu mohol byť tmavší. V strede máme taký make-up s výraznejšími linkami a červenými perami, čo by sa hodil ku gotickej Lolite. No a občas bol make-up ku gotickej Lolite aj veľmi výrazne gotický. Napríklad napravo vidíme výrazné tmavé tiene, čierne pery a biely podklad. Aj takto mohol vyzerať make-up u gotickej Lolity. Čo sa týka médií, bude tu dnes prednáška o Lolite v médiách, ale ja by som sa skôr chcela zamerať na médiá, z ktorých Lolity čerpali, a to hlavne pre ne určené časopisy. Vlastne, čo sa týka Lolita časopisov, tak v nich nájdete jednak reklamy a fotoshooty značiek, ale aj street snapy. To sú fotografie Lolit na uliciach napríklad Harajuku, čo mali oblečené, alebo sú tam v tých časopisoch lifestyleové články, napríklad recepty na pečenie cukroviniek, taktiež rôzne eseje alebo mangy, v ktorých vystupujú Lolity.
No a najvýraznejším takýmto časopisom bola Gothic and Lolita Bible, ktorá bola spin-offom tohto časopisu Kerouac, neskôr Kera, a vznikla v roku 2001 a vychádzala až do roku 2017. Dokonca existovala aj anglická verzia, v rokoch 2008 až 2009 vyšlo 5 čísel anglických. Takto naľavo vyzerala prvá obálka Gothic and Lolita Bible, ilustrovala ju taká dlhodvorná ilustrátorka Mitsukazu Mihara. A chcela by som ešte vyzdvihnúť spomedzi Lolita časopisov Gosurori, vidíme v strede. Tento časopis sa sústredil na strihy a návody k tým strihom, ako si ušiť vlastné Lolita šaty a doplnky. No a ešte tu mám z menších časopisov Alice Doll, ktorý bol sústredený na monochromatické outfity, čiže čierne-biele alebo čierno-biele. A ešte by som chcela vyzdvihnúť aj spisovateľa Novala Takemotu, ktorý do týchto časopisov prispieval, hlavne Gothic and Lolita Bible, je to tento pán naľavo. No a on napísal veľa esejí, bol členom Lolita Community, veľa esejí, poviedok a kníh, kde vystupovali Lolity. Včera, a myslím, že aj dnes bude premietanie filmového spracovania jeho knihy Shimotsuma Monogatari, príbeh so Shimotsumi. Alebo myslím, že tu je to preložené Bylo nebylo v Shimotsumie. No a ešte teda, tá kniha bola preložená aj do angličtiny a ešte jedna, Emily. Je celkom ťažké zohnať ten príbeh so Shimotsumi, ale Emily sa dá, keby ste mali záujem, zohnať na Kindle. Dobre. A vlastne posledná časť prednášky by sa venovala tomu, kde zohnať old school Lolitu dnes. V podstate máte dve možnosti, a to buď nakupovať vintage oblečenie na second hand trhu, alebo nakupovať nové oblečenie u nových značiek. Po prípade starších značiek, ktoré v dnešnej dobe robia nejaké nové vydania svojich starších dizajnov alebo aj nové dizajny v old school štýle. Tak pozreli by sme sa na nakupovanie vintage. Sú tu second hand obchody alebo platformy. Sú to japonské obchody Wonderwelt a Closet Child. A čo sa týka second-hand platformiem, tak na nich vlastne sa stretávajú používatelia, nakupujúci a predávajúci. Určite poznáte napríklad Vinted. Aj na našom Vintede mnohé Lolity predávajú svoje oblečenie, tak odporúčam pozrieť. Je tu medzinárodná platforma Lace Market, ktorá funguje tiež takýmto spôsobom. No a dve japonské platformy Frill a Mercari a ešte čínska platforma Xianyu. Na nakupovanie z tých japonských a čínskych budete potrebovať využiť služby shopping servisu, čo je nejaký prostredník medzi vami a tou platformou. Netreba sa toho báť, je na to veľmi veľa návodov na internete. A jedna vec, ktorú by som vám doporučila, je používať pri nakupovaní dve databázy. Keby ste zháňali tie staré Lolita časopisy, tak databáza Lolita History, v ktorej sú dokonca aj skeny, tak si môžete pozrieť, čo sa v rôznych číslach nachádza. Prepáčte. No a potom je tu databáza Lolibrary, čož je veľká databáza Lolita šiat s názvami, rokom vydania, rôzne detaily, ktoré nemusí predajca na platforme zdieľať. Sú tam rozmery oblečenia, zábery,
detailnejšie častokrát na doplnky, tak odporúčam využívať Lolibrary. No a prejdem rovno k nejakým značkám, ktoré hľadať. Tak za sladkú Lolitu by to boli značky Angelic Pretty. Je to vždy zľava doprava, čo je tam vymenované, tak vidíte na obrázkoch. Baby the Star, Shine Bright alebo Maxicima. Tu vidíme nejaké značky pre gotickú Lolitu, Muame Muatie, Atelier BOZ a Marble, alebo ešte značky Black Peace Now a Miho Matsuda. Pre klasickú Lolitu by to boli Mary Magdalene, Victorian Maiden a Juliette et Justine, alebo ešte značka Innocent World. Metamorphose je taká zaujímavá značka, my sme si ukazovali tie štýly Lolity na ich reklame. V podstate vybrala som tu klasické šaty, ale zoženiete od nich akýkoľvek štýl a vlastne v skutočnosti asi najčastejší by bol sweet. No a pre punkovú Lolitu by to boli značky Putumayo a priznám sa, že si nie som istá, asi H na to sa to číta. Čo by som ešte chcela upozorniť na tých šatách napravo, že sú vlastne dva štýly akoby spolu, lebo tie šaty sú zároveň punk Lolita, vidíte, že majú nejaké drsnejšie prvky a zároveň je to tá Lolita, tá inšpirovaná kimonom. Takže veľmi zaujímavý kúsok. No a čo sa týka nových značiek, tak vlastne mám tu, že od konca 10 ročia 2010, proste niekde tak roky 2018-2019 sa zdvihla nová vlna záujmu o old school Lolitu a na tento dopyt sa reagovalo aj tým, že tie už existujúce značky znova začali vyrábať oblečenie v old school štýle, ale vzniklo aj veľa nových značiek, ktoré sa na tento štýl špecializujú. Je to veľká komunita dnes, ľudia, čo nosia old school a dokonca vznikajú aj rôzne nové trendy. Napríklad bolo veľkým trendom teraz háčkované doplnky alebo tieto trojuholníkové šatky do vlasov. No a pozrieme si teda nejaké z tých nových značiek. Niektoré z nich majú, povedzme, samostatnú web stránku. Sú to Moonrise Theater alebo Rusan Jeans Room. To sú japonské značky, tieto dve. Alebo západné značky RR Memorandum alebo Summer Tales Boutique. Na Coffee stránke nájdete viacero Lolita značiek, ja som ako také dve najvýraznejšie vybrala Wirehead a Distant Melody. No a ešte by som upozornila na Roses and Neverland. Toto je značka, čo predáva cez platformu Taobao. Vlastne tiež by ste potrebovali na túto značku shopping service alebo služby nejakého prepredajcu. Je ale výhodou, že tieto Taobao značky, alebo teda značky čínske indie, čo predávajú na Taobao, lepšie povedané, majú výhodné ceny. No a chcela by som sa teda spýtať v tomto bode, či máte nejaké otázky. Máš? Tak počkej, to aj zvládnem dať. Ja sa chcem spýtať, že ako cenovo by to vychádzalo? Cenovo to hodne závisí od
povedzme toho, ako je žiadaná určitá vec, keď hovoríme o vintage. Dajú sa nájsť šaty za niekoľko desiatok eur, ale ak ide o niečo veľmi žiadaného aj v stovkách. No a čo sa týka tých nových značiek, čo som ukazovala, tak ja môžem asi sa aj vrátiť. Takže povedzme tie japonské značky, tam by ste, počítajte tak za jedny šaty, tak cez 200 eur. Čo sa taktiež u týchto dvoch značiek západných, dokonca RR Memorandum je trošku drahšia značka, tam počítajte aj 400. Ale povedzme Wirehead alebo Distant Melody robia šaty okolo 100 eur niečo. A čo sa týka Roses and Neverland, som spomínala, že je to cenovo dostupnejšia značka, tak tam by ste sa dostali skôr iba na niekoľko desiatok, povedzme tak 50 eur. A keď som vlastne spomínala tieto obchody, čo predávajú na Taobao, tak toto je značka, ktorá naozaj sa špecializuje na old school, ale v podstate rôzne značky už urobili nejaký dizajn, čo zapadá do old school. Takže keď u tých prepredajcov by ste sa pozreli, alebo aj pomocou shopping servisu, tak za tých niekoľko desiatok eur sa dá nakúpiť. Takže tak. Aha, tam vzadu. Dobrý deň, ja sa chcem spýtať, venuje sa výrobe týchto kostýmov niekto v Čechách alebo na Slovensku? Áno, počujeme sa, hej. Áno, vlastne existuje viacero českých značiek. Existovala aj jedna slovenská, ale už je neaktívna. No a čo sa týka konkrétne old school štýlu, tak značka Sleeping Doll má oblečenie v tomto štýle a značka Porcelain Doll. Takže Sleeping Doll a Porcelain Doll. A existujú teda aj nejaké ďalšie české značky už pre Lolitu celkovo. A čo sa týka zase tej ceny, tak tá je tiež výhodnejšia. Povedzme, vyšla táto sukňa, čo mám od českej značky, na 100 eur. Takže je to výhodnejšie než povedzme značky japonské určite. A ešte, keď si k tomu prirátate poštovné, alebo ešte clo, čo býva treba zaplatiť. Takže tak. Ešte nejaké otázky? Tak ak nie sú žiadne otázky, tak by som tu iba zozdieľala zdroje, upozornila na tú stránku Lolita History a Lolibrary, to sú tie dve. Sú obidve zvýraznené, to sú tie dve databázy, o ktorých som hovorila. A ďakujem vám teda za pozornosť.